Frisbee je slovo, ktoré pomenúva fenomén lietajúceho taniera. V súčasnosti existuje mnoho hier a herných disciplín s týmto diskom. Jednou z nich je Ultimate Frisbee. Ultimate Frisbee je kolektívny šport s lietajúcim diskom, ktorý mnohým môže pripomínať americký futbal alebo nejaký mix medzi rugby, futbalom, americkým futbalom a hádzanou, kde ako keby dokopy spája veľa prvkov týchto športov. Na jednej strane vyžaduje veľmi atletické schopnosti od hráčov, pretože musia behať a veľmi rýchlo šprintovať, často oveľa rýchlejšie ako vo futbale. Na druhej strane vyžaduje od hráčov špeciálne schopnosti a zručnosti pri jemnom ovládaní disku, kde sa treba prispôsobiť aj vetru. Pravidlá tohto športu sú veľmi jednoduché. Každé mužstvo pozostávajúce zo 7 hráčov sa snaží dostať disk do koncovej zóny súpera, pričom hráč s diskom nesmie utekať a má 10 sekúnd na jeho odhodenie. Ak sa disk dotkne zeme, vyletí z ihriska alebo ho chytí protihráč, disk získava tým súpera. Zaujímavosťou tohto bezkontaktného športu je, že nemá rozhodcu. Hráči o prípadných porušeniach pravidel rozhodujú sami po vzájomnej diskusii. Súťaž prebiehala 2 dni a zúčastnilo sa aj 10 tímov z rôznych kútov Slovenska. V Ultimate Lige sa súťaží v 2 základných skupinách po 5 tímov. Ultimate Liga Slovenskej asociácie Frisbee je dlhodobá súťaž, ktorej cieľom je hlavne rozvoj, teda akýmsi predkolom majstrovstiev Slovenska, kde nastupujú už potom tie týmy v najsilnejšom zložení. Čiže tu na tejto lige ešte mnoho tímov testuje aj začiatočníkov, mladších, menej skúsených hráčov. Turnaj napokon vyhralo družstvo Mental Discorders z Bratislavy. Domáci hráči UFO Špačince obsadili 4. pozíciu, keď vyhrali 4 z celkových 6 zápasov. Tým Morten z Trnava skončil na 5. mieste. Fungujeme približne rok a pol už oficiálne. Za ten čas sme už navštívili približne nejakých 15-20 turnajov. A asi také najlepšie umiestnenie máme spred 2 týždňov z Viedne, kde sme spomedzi asi 16 tímov vybojovali 4. miesto zo 4 krajín Strednej Európy. Pre nadšencov týchto diskových hier sa v júni v Smoleniciach uskutoční obdobný šport s názvom Disc Golf.